ja som programátor.sk a vítam vás u 9. dielu našich Java tutoriálov. Dneska si ukážeme vstup od užívateľa. Takže čo k tomu budeme potrebovať? Budeme k tomu potrebovať skener, nemyslím tým real skener, ale obyčajný skener. Napíšeme to scanner, napíšeme si new scanner. Napíšte to normálne ako primitívny dátový typ. Tak. Teraz nám to ešte hádže chybu, lebo ešte nemáme naimportovaný balíčok skener. Takže si ho naimportujeme. Import Java util. Tak, a teraz sa naimportoval ten balíčok. Čiže balíčok si vysvetlíme v budúcom dieli. Nemusíte sa báť, že o to prídete. Takže si vytvoríme si premenu int, ale ne, teraz použijeme string. String veta trebárs stredník. A teraz si napíšeme system out print závorka, dvojbodka, zadajte vetu. Takže toto by sme si napísali. Takže sme si napísali toto a ideme ďalšiu vec. Veta sa rovná in bodka next line. Tak, next line, stredník. Tu sú next line, takže vysvetlíme si, čo sme napísali. Vytvorili sme si premenu typu string, ktorá sa volá veta. Potom sme si napísali, že má užívateľ zadajte vetu. A najzaujímavejší riadok je asi tento. Čiže veta, tá naša premena, sa rovná je v na ďalšom riadku. Takže, a tu je, tak, funguje tu trebárs, či tu máme všetko, next, in, next, funguje tu trebárs, in, next, string trebárs, tu je boolean, byte, line a tak. Ale to nepotrebujeme, lebo by sa potom tie premeny hádali a bol by to z toho by boli problém v systéme. Takže si napíšeme system out print tak a do toho si napíšeme tak a do toho si napíšeme užívateľ zadal tak, dvojbodka, medzera plus veta, stredník. Tak a to by bol náš celý program. Čiže teraz si to napíšeme, spustíme. Spúšťa sa nám to. Spúšťaj sa už. No. Už sa nám to dokončuje pomaličky. Tak. Už sa nám to spustilo. Jaj, tu mám chybu. Takže si ju musím rýchlo opraviť. Zadajte vetu, tak. Pardon za tú chybičku. Tak, a teraz. Zadajte vetu. Takže si klikneme a treba napíšeme ahoj, práve programujem v Java.
Enter. Užívateľ zadal, ahoj, práve programujem v Java. Takže toto funguje aj u vetvenia a to by bolo pre tento tutoriál všetko. Na budúci si ukážeme balíčky, ako som hovoril na začiatku, a ak sa vám video páčilo, dajte like, ak nemáte odber, dajte odber, ak si dali dislike, napíšte prečo dislike do komentárov, ak ste niečo nepochopili, tak to napíšte do komentárov. A to by bolo pre ten tutoriál všetko. Tak v budúcom dieli, ahoj.